Ako to tu počas tejto letnej akadémie funguje? Čo tu robíte? Každý je vlastne zaradený do nejakých workshopov, takže je tanečný, divadelný či umelecký. Keď sme spolu všetci, tak sme všetci rovní a sme všetci spolu, že to sa mi najviac páči, také, že nie sme rozdielni, aj keď nemáme spoločné aktivity. Tento rok je 9. a vždy sa sem teším, pretože byť s ľuďmi, ktorých mám rád, je veľmi dobrá vec. Toto už je môj 8. rok letnej akadémie a zase sme sa tu pokope zase všetci stretli. Mi sa zdá, že najviac nás spájajú asi tie aktivity, ktoré sú, každý má nejaký rozmanitý príbeh a keď sa dozvieš o niekom niečo viac, tak sa to viac zaujíma a viac začnete rozprávať jedno s druhým, ty mu povie svoje problémy, on sa ti vyjadrí a proste chápeš ty jeho a on teba. Divé maky chcú, aby všetci sme boli ako jedna rodina. Vždy, keď si spomeniem na Divé maky, tak je to rodina a domov a vždy si sem príjem tak oddychnúť, ale zároveň načerpať toľko veľa energie a inšpirácií. Mne sa páči, že vždy máme príležitosť aj o sebe rozprávať. Máme tu naozaj také pekné príležitosti, ktoré nám aj lektori dávajú. Ja si myslím že všetko je o rozvoji, pretože letná akadémia to nie je nejaký tábor pre mňa osobne, ale je to miesto, kde sa prídem vzdelávať a hlavne, ako si povedala, načerpať niečo nové a zažiť niečo nové, pretože každý Bašavel alebo gala večer bol niečím iným výnimočný, aspoň osobne pre mňa. Damian, si tu prvý rok, ak sa ti to páči? Áno, som tu prvý rok a nečakal som, že to bude takto dobré, som spoznal tiež nových ľudí. Som šťastný, že som tu fakt milí ľudia a určite by som prišiel druhý rok. Bez divých makov by som to asi nedokázal, lebo ja som mal furt odhodlanie akože študovať, ale nemal som na to prostriedky proste. A keď som zistil, že táto organizácia je, sprva som tomu neveril, že niekto bude sponzorovať Rómov, vieš. To je také, že zasmial som sa sprva, ale potom som povedal, že prečo nie, tak nevyskúšať nevieš, nie? Prihlásil som sa a prišla mi, že som prijatý ponuka. Potom prišla prvá ponuka na tú letnú akadémiu a potom úplne môj život sa akože zmenil. Obrátky úplne iné, že preplácali mi, že tie cesty jedno s druhým, že mohol som mať tú možnosť chodiť do tej školy. Potom napadlo pani učiteľku, že idem na drahú školu a že Divé maky by mi mohli trošku pomôcť. To je dosť akože aj finančne náročná tá škola, že by som to nezvládala ja sama, alebo že mama mi platí, takže ja som veľmi vďačná, že vlastne kvôli ním môžem študovať to, čo ma baví a to, čo ma možno aj do budúcna posunie ďalej. Mám sa o čo oprieť. Veľmi mi pomohli v živote. Keby není ich, tak nemám toľko možností. Na hocikoho, keď sa obrátime z divých, tak nám pomôžu. Ten mentoring, ktorý nám ponúkajú a ako sa vieme spraviť tým mentorom vzťah. Ja mám takú mentorku, že ja nemám takú dôveru v nikom ako v nej. Radko je môj mentor a znamená tiež pre mňa ako keby môj vlastný otec, pretože ani môj vlastný otec mi nedával asi takú lásku ako on. Naučil ma strašne veľa. Som rada, že ja ho aj mám. Ty sa ako máš ináč, veď ty už nie si v makoch, ty si teraz vlastne lektor. Ako veľmi si to vážim, že mi dali takúto možnosť sem prísť a cítim sa tu veľmi dobre. Už teraz to vidíme z tej druhej strany. Všetko nacvičiť a všetko treba zahrať. Je to náročné, ale som za to veľmi rád. To strašne pekné, že z toho, že ako si sem prišiel ako štipendista, ako si sa rozvíjal, aj celkovo ako tie Divé maky podporujú, si prešiel z toho, že teraz prišiel opak, že ty pomáhaš aj nám a že teraz si ty ten lektor a ty nás vedieš. V budúcnosti by som tiež rád chcel pomôcť a ja druhým makom, oni pomohli mne. Rada odozdávam žezlo novým makom. A je to strašne veľká inšpirácia aj pre ostatných, že áno, prišli sem ako štipendisti, prišli sa rozvíjať počas celých tých rokov, ako sú v Divých makoch, ale aj im sa môže stať to, že raz budú lektormi, raz budú učiteľmi, raz budú tí, ktorí budú viesť, raz budú oni tí profesionáli, ktorí si za tým snom šli, aj idú a proste splnia si svoj sen, tak ako ty. Ja by som tiež chcel byť takto súčasťou, ako sú títo lektori, že títo absolventi, že ako oni nám pomáhajú teraz, že by sme sa vrátili my a ďalej by sme išli my v tom. Konečne mám pocit, že nastal ten čas, kedy môžeme vrácať späť. Čo by ste chceli odkázať budúcim generáciám Divých makov? Aby neváhali sa do toho pripojiť, pretože je to fakt naozaj veľká rodina, ktorá podporuje naše talenty aj finančne, pretože nám všetkým pomohli.
Divé maky nám otvorili nové dvere do života, Presne. ktoré máme využiť a máme viacej šanci proste otvoriť si ďalšie a ďalšie dvere. A budovať svoju budúcnosť. A budovať svoju budúcnosť na tom, čo chceme. A verím, že aj oni spoznajú, čo to divé maky sú, že sú a budú našou druhou rodinou. A viem, že má kamarátov na celý život a nikdy ich nestratíme a vždy ma podržia. Proste je to taká naša tá komunita, ktorej máme tú istotu, že vieme, že máme tú budúcnosť istú. Aj nám dávajú pocit, že sme nie že vynimoční, ale že niečo zvládneme a že nám veria. A to je hlavné. Čím viac nás bude, tým viac aj zmeníme.